Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. No však to veď, keď vy spolu spíte, ty si na ňo ľahneš, tak aj priľahneš. To je strašný tlak. Preboha, fuj, aké máš tučné prsty. To je strašný tlak. On prišiel vždy v noci, nacícal sa, ráno odišiel. Prosím, môžeš mi to neříkať? Aj za čo to stalo? 10 zajíčku stačí. Tak to vyšlo v celkom pohode. To som nemusela takhle dlouho ptát. Jak som ťa skoro vyšla. Tu ale o nič iné nejde, hej. Hodil si tam tašku, ani som nevedela, ako som uprala trenky. Máš ráda bulvární témata? Bulvární témata? Uh-huh. Ako kedy. A co pro tebe třeba, když se řekne bulvární téma, co tě napadne? Většinou tak jako, že sci-fi, vymyslené věci mě napadnou. Že keď napríklad si prelistuješ náš nejaký bulvárny denník, tak si viem, že títo ľudia kľudne mohli písať knihy, ktoré sa mohli predávať a nemuseli marniť ten talent. V tých novinách, lebo to sú tak vykonštruované príbehy. A co sa týka témat, napadne ti nejaký taký ako bulvárny téma? Určite. Rytmus, Cibulková. Sú také moje obľúbené. S tým ma často spájajú, potom koľko som pribrala, schudla a všetky veci, čo sa týkajú vizáže. Potom nedávno som mala aféru, že koľko zarábam, to bolo zaujímavé. A to je bulvárny téma? Príde mi to bulvárne. Prečo? Že nemyslím si, že pri umelcovi je to úplne akože, nie že fair. Fair. Mne to je jedno v zásade, ale nemyslím si, že je to úplne OK to takto nejako škatulkovať pri umelcovi, lebo sa bavíme o veľmi jedinečnej činnosti, ktorá sa len ťažko dá ako keby načísliť a namontovať na 15 minút, hodinu, ako keby, že nevieš tomu napísať, že ako keď robíš niekde v pokladni, tak vieš, že máš 8 eur za hodinu, ale pri vtipoch nevieš, koľko máš za tú hodinu. A nemusí to byť vždy tá cena, ktorú teda ten bulvár napísal. Jasne. Môže to byť aj viac. Takže... Jasne. Pretože ja práve ako hodne řeším peníze s hostama. Keď potrebuješ poradiť, opýtaj sa, ja ti pomôžem. A práve lidi píšou, že to je bulvární téma. A přitom psychologové říkají, že by sme měli řešit peníze, že by to bylo transparentní. Ale nepřijde mi na tom nic bulvárneho vlastne na těch penězích. Protože... Ako máš pravdu zase v tomto, že ja celkom aj riešim tiež financie, nie s hostiami väčšinou, ale tak akože sama doma, že aj pozerám nejaké dokumenty, keď idú von, že o peniazoch, ale niekedy ma nebaví to, že sú často robená ten americký trh, že by som už potrebovala niečo také slovenské, keby vzniklo. Ja neviem niečo, že ako bolo slávici na ulici, tak ja neviem, chudáci na ulici a že by sa riešilo, že aký máme finančný rozpočet. A v tej nejednej relácii, ktorú som počúval, tak zaznela taká veta, že vlastne páry sa veľa hádajú o financiách, o rozpočte, lebo vlastne nie sme zvyknutí to komunikovať otvorene. Áno, áno. A to som sa snažila akože u nás vo vzťahu tak zaviesť, že toto by sme mohli tak akože otvorenejšie komunikovať, tak sme si založili Splitwise, neviem, či vieš, čo to je. Nie. Taká aplikácia, keď ideš s kamoškami na dámskú jazdu, tak tam si dáte, že koľko stal celý výlet a vždy jedna, čo platila, že a potom sa to ti vyráta, ako presne koľko, ktorá dlží. Takže to je super. Tak sme si to spravili aj s Tejkom doma. Mm-hmm. Bez toho, že by niekto niekomu niečo dlžal. No, tak je život. A akože si tam, píšete tam ako náklady? Nebo? Áno, že kto čo kúpil, platil a vlastne po tom mesiaci, keď sa na to pozrieš, tak máš pocit, že nejaký iný človek ešte žil s tvojou kartou. Že som toto určite nebola. Ale boli sme tam, no. Človek, keď si to nezapisuje, tak na to úplne zabudneš, takže... Jasne. Takže vy máte ako oddelené účty každej, jo? Áno, fungujeme si... Svoj život, svoj biznis, ale tak máme to nejak tak veľmi príjemne, to tak prirodzene ako keby funguje, že tým, že on je veľmi štedrý človek, tak vôbec sa nemusíme hádať kto, čo platí, koľko. Vždy je to tak dobre vyrovnané. Mm-hmm. A tú aplikáciu vedete, aby ste mieli prehľad o tom, kdo co utrácí, anebo že on zaplatí za nieco a ty mu to pak pošleš na účet? Nie, nedlžíme si. Problém je tom, že my, teda hlavne ja,
mám rada taký bohemský život, čo znamená, že nie v tom, že ja by som si nejak veľa toho kupovala. Ja práve, že šetrím na oblečenie a míňam na káve a na týchto posedeniach. A ja by som vždy, keď idem do obchodu, to spojila s posedením na káve a dneska už káva predsa len stojí ináč, ja kedysi, že už to nie je tých 80 centov, čo sa niekde strátilo pri tom nakupe, ale to už keď si sadneš do kaviarne, tak už je to 10 eur a vlastne keď to spravíš dvakrát, to je 20 eur. Keď to potom spravíš 7-krát týždenne, je to dosť veľa eur. Takže ja mám podozrenie, že on chcel, aby sme to začali zapisovať, aby mi to mohol vyhadzovať na oči. No. Jakože ti to vyčíta? Nevyčíta, nie. Len sa mu nechce. Nechce sa mu chodiť so mnou na kávu. Tak som začala chodiť sama. Tak aj som predtým stále fungovala sama, takže môj najobľúbenejší čas bol, že som chodila sama na kávu. Potom som si nejak zvykla na ňo a zrovna keď som si na ňo zvykla, tak on povedal, že už sa mu tam nechce sedieť. Tak chodím už teraz sama zase. A nemáte doma kávovar? A máme. A to není také, vieš. A ja neviem, prečo to nie je také. Ja akože doma, aj ľudia sa mi strašne za to akože hejtovali, lebo ja som robila na Instagrame aj kampaň na Nescafe. Neviem, či tu môžem hovoriť značky. Môžem určite. Hovoriť značky, yes. Dobre, super. Bola to Nescafe, káva, proste klasika, čo si drbneš do šálky, zaliješ vodou, dáš mlieko a máš také kakajo. No a ja som robila na to kampaň s tým, že ja to naozaj doma pijem. Akože je to... Neviem, prečo ľudia vravia, že hamba. Proste ja to doma pijem na ráno a keď chcem dobrú kávu, tak tu si idem dať do kaverne, ktorú viem, že robia dobrú kávu. A sama som robila v gastre, podnikala som v kaviarni, som citlivá na kávu, ale táto dneska ráno, to mi nevadí. Uh-huh. To mi vonia ako domov. Jo, to ja mám práve ako dobrý kávovár, kupujem dobrou kávu, ako zrničkovou. A vždycky, když si tam třeba niekde ako obied po ceste, ako ve mieste, tak jako si říkám, že jako ok, já si tady můžu dát kávu, ale já mám doma přece lepší a těším se domů. Takže... Ale čo robíš doma, keď piješ tu kávu? Čítám třeba, koukám na seriál. To je pravda. Keď je to tak k tomu, že už si sadneme, tak sa ideme rozprávať. Že mi to príde taký quality time, že si sadneme a budeme sa rozprávať. Akože pravda je, že sa aj málo rozprávame na tej káve. Ďakujem ti za toto psychologické okienko. Znížim svoju spotrebu kávy. No ale ešte sa vrátime k financím, pretože vy teď budete mít svadbu. Nebudeme. Práve, že akože my sme kupovali byt, prerábali sme ho úplne tak, že veľmi sme ho prerábali, veľmi, veľmi. Viac menej zázrak, že ten byt je stále na tom istom mieste, kde bol predtým. Ale a vlastne tam... Ale máte hezký byt, som videla. Ďakujem. To musím, znamená, že v tomto sa som taká hrdá na seba, lebo to fakt akože po nociach som ja sama rozmýšľala, že aké farby, kde čo bude a tak. Takže je to také moje dielko. Uh-huh. A vlastne tá svadba je viac menej v tej kuchynskej linke, v tej kúpeľni. Takže tam sa zvykneme si oslavovať náš zväzok. Vieš čo, no, takže sme to tak akože z pragmatických dôvodov aj z tých finančných odložili. Nechceme robiť malú svadbu v tom, ako to nám pomohlo to obdobie toho uvažovania nad tým, lebo jasné, že všetci nám povedali, že spravte takú na úrade, potom pôjdete niekde na obedík a tak, ale nie, nie, nie. Když už, tak už. Áno, a Tejko chce prísť na koňoch, chce tam mať mažoretky a ja chcem, aby som tento sen splnil, takže chcem, aby to bolo také. Takže svadba bude ale až za pár let? No, vôbec neviem, v akom horizonte. A kolik stojí svadbu urobiť s koňma, každý s krokodíloma? Vieš čo, akože tým, že vlastne ja mám teraz, budem mať 30, ešte nemám, a veľa kamarátiek sa teraz žení, oni sa vydávajú a majú deti, tak vlastne teraz mám veľmi presný prehľad o tom, že koľko stojí svadba. Viem, že predminulý rok taká svadba do 60-70 ľudí stala, že 15 tisíc a minulý rok stala 22 tisíc, tento rok už 35. Takže to je strašne veľa peniazy. Ja poviem s tými koňmi, no tak tie kone to také na objednávku, to môže byť aj 2 litre, to neviem, no. Z tej mažoretky, akože tie možno zaplatíme tým, že sa povozia na tých koňoch, ale neviem, akože podľa mňa určite to bude dosť drahé. A je to niečo, ja som veľmi šetrivý človek, a tu by som chcela povedať, že tu nechcem nejako šetriť. Uh-huh. Aj keď stále mám vnútorné také, že mi to príde, že ty koko za jeden deň daj toľko veľa peňazí.
že sa s tým budem musieť vyrovnať, no. A podľa toho, ako sa tej kúpe správa tiež, samozrejme. Samozrejme. A není v tom nejaký iný dôvod ešte, že nemáte svadbu? Ne, jenom ten finančný. My myslím si, že sme obidvaja, čo sa týka rýchlych, pokojne zlých rozhodnutí, veľmi dobrý, takže aj keby to akože nemalo byť ono a by som sa nedaj Bože rozvádzala druhýkrát, tak by sme to brali s nadhľadom. A proč nedej Bože rozvádzala druhýkrát? Neviem, ja už to tak beriem tak pragmaticky, že veď môžeš sa vydať, akože najviac pri tom rozvode samozrejme aj toho vzťahu by mi bol to aj k tej drahej svadby. Lebo prvýkrát som veľmi rada, že tá moja prvá svadba bola veľmi lacná, že zas mi to nebolo až tak ľúto. Urobila som tu girl mess, vieš, čo sa teraz robí, dievčenská matematika, že si rozrátaš, aj keď kúpeš spotrebič, tak si rozrátaš na každý deň, koľko to ťa to stojí denne a máš taký lepší pocit z toho. Že keď si kúpiš kabelku za 2 litre, tak si to vydelíš, delené 365 a je to lepšie, he? Takže keď som si vydelila tú prvú svadbu tým, koľko dní som bola s ním, tak to vyšlo celkom pohode. Hej, to vyschádzalo nejakých 20 centov na deň, tak to bolo presne akorát tak, čo to stalo. Aj za čo to stalo. Ale s tejkom, no, není tam žiadny iný dôvod. Akože myslím si, že máme problémy ako normálni ľudia vo vzťahu. Tie sú na to, aby sa riešili a myslím zatiaľ, že to je také normálne. Ja som také rozvedená a taky som si říkala, že už se nevdám. A protože je to zbytečný, jako ty svatby. Ne, to ne. Ale pak jsem jako změnila názor ve smyslu, jakože, no a co, tak si vdáš, rozvedeš. Jako, a je to že fakt pěkný den zase. No právě, jakože ta svatba je jako, já to vnímám tak, že to je věc, která nedává absolutně žádný smysl, ale stejně to mám ráda. Stejně chodím ráda na svatby. To prostě jsme to podáme, my to máme namontované v těch hlavách, my ženy, to jakože mi nikto nezobere, že fakt jako keby od malička ty vidíš ten ideál toho, že sa ženia, je svatba. To je hezký rituál. Áno, je to pekné, hej, presne. Ale akože tiež sa treba pýtať, že keď nechcete mať svadbu, tak prečo potom tie isté peniaze nevraziť do oslavy samej seba, aj keď máš 30, 40, 50 a urobiť proste najväčšie bengy, ako prečo nie? A nemyslíš si, že i ten rozvod by sa mal jako vnímať ako hezký rituál? Jako samozřejmě teď jako tři roky po rozvodu to tak jako jednoduše říkám. Ano, samozřejmě v tu chvíli. Že určitě máš už dlouhše po rozvodě. Že já těž už mám 6 rokov, ale ono, já si myslím, že to je díra na trhu. Že tam by sa malo niečo vymyslieť. Ano. Len tým, že my ženy sme proste také citlivejšie, tak ono ti to dlhšie trvá, kým vlastne, kým vieš robiť party. Kdežto, vidíš, možno by tá diela na trud na mužov by sa to malo zacieliť, ale to by malo dvojfázová, hej, rozlúčka so vzťahom. Ale ja to stavím, že je to taká diera na trhu, že mala by sa niekde tá rozvodová party urobiť určite na privítanie slobody novej, ale problém je ten, že vlastne väčšina ľudí potom na to nemá náladu úplne po tom rozvode. Ale je pravda, že je díra na trhu. Možná by se ty rituály měly zaměřit na to, že každý konec je začátek něčeho nového a pojďme určitě to tak jako určitě by vnímat. To pomohlo podle mě tým lidem, čo si však sama věš po tom rozvodě, že musí to být nič pompezné, aspoň něčo malé, aby si člověk uvědomil, že naozaj, že stále je důvod na radost, že dá se. 10 zajíčku stačí. Ano. Tak prostě nějaký stripter a hopsa, hejza. Ještě se na chvilku vrátíme k financím, protože zrovna předevčírem na mě vyskočilo video. Sleduju takovou stránku něco s kapitalismem, kde se dávají takové vtipné věci jako o našem kapitalistickém světě. A tam byl nějaký podcast a holka říká tomu moderátorovi, no já už prostě teď funguju tak, že jdu na rande a týpkovi říkám hned, aby mi ukázal prostě nebo řek, jaký má stav na účtě. A on, a ten moderátor říká, no jako nechci tě soudit, ale proč to děláš? A ona říká, no protože já jsem úspěšná žena, emancipovaná a přece nebudu ztrácet čas s klukem, který prostě vydává míň peněz, stejně se to podepíše vlastně na mém vztahu k němu a tak dále, tak nechci ztrácet čas. A teď jsem četla ty komentáře pod tím videem a všichni hrozně hejtili tu holku, jako, že seš povrchní mrcha, blablabla. Což je pravda, trochu. Ale na druhou stranu
Jako je to pravda, že někdo takhle na začátku hned prostě nebudeme si tady mazat med kolem pusy. Tak byla upřímnější. Já mám takový a takový priority v životě. Ano. Peníze pro mě znamenají ve vztahu dost. Pojďme si to říct hned na začátku, neztrácejme čas. Ano, podle mě to akože nie je nič zlé na tom. Každý máme iné priority, hej, že čo viem, prečo potom je v pohode sa pýtať na to, že či máš rád zvieratka, aké máš rád zvieratka, ty by si sama 30 mačiek. No tak akože tiež to není v poriadku. Akože, ale ja si myslím, že je to úplne ok, obzvlášť, keď ona si prizná, že áno, je to pre mňa dôležité v tom živote. Nemyslím si, že je to nejaká hodnota, ktoré by sme sa akože úplne mali pridržiavať, lebo veľakrát sa stane, že ako na Slovensku sa hovorí, každý chvíľku reže pilku, drží pilku, aj reže pilku. A co to znamená? Znamená to to, že vždy sa môže dariť niekomu inému. Vieš, a ja som to tak brala dlho aj v manželstve, že vlastne som si hovorila, že okej, teraz sa darí mne, tak potom sa bude dariť jemu, len jak si tých 7 rokov furt sa mne darilo. A hovorím, no tak toto už čo si nie je s kostolným poriadkom. Jasné, že tam je veľmi taká hranica, ktorú si treba všímať medzi tým, že vo vzťahu, kedy ten človek vlastne sa môže na teba dotiahnuť, ale ty by si nemala mať nejakú pýchu v tom, ale proste, že vždy nás to prepája, keď sme s úspešnejšími ľuďmi alebo s ľuďmi, ktorí zarábajú viacej, ale zase nemala, potom je tam tá hranica, že on sa môže na to aj vykašľať, nie? Že môže si povedať, že však ona sa postará a ja tu budem sedieť a čakať. No a co dělat, aby sa na to nevykašľa? Jak prostě z pozice ženy komunikovat s tím mužem. Jsme to řešili s Adélou Vinceovou. Já jsem se jí ptala, řekla jsem správně její příjmení teď. Jo. Nikto neví, každý hovorí jinak. Protože já nemám ráda, když se moje, já mám složitý příjmení a já jsem se na to zvykla, že moje příjmení nikdo neříká správně, proto se na to dávám vždycky u jiných lidí taky velký pozor, abych prostě říkala správně jméno a příjmení. No a já jsem se jí ptala, jestli by byla OK s tím, že by její partner prostě vydělával méně peněz a v jednu chvíli řekl, já nechci vydělávat nic, ty mě uživíš, jestli by žila s mužem, který ho musí živit. Okay. A ona říkala právě, že by se spíš zajímala, proč on nechce vydělávat peníze, co je s ním špatně. Ano, no, to je pravda. No už nechci, kebyže mi to takto pově, že a já už nechcem už robiť, nechcem už zarábať peniaze, tak to by som asi už len dvihala telefón, alebo zamenu manželiek, pretože nič iné by na mne zostávalo. Ale neviem si to predstaviť, zase tam presne je to, že tak na prvom rande by sa nemal pýtať iba na peniaze. Že nenavezuješ vzťah s tým účtom, navezuješ s tým človekom. Takže tam vidí, že môže byť niekto, ktorý, kto je aj napríklad má toho menej, je chudobnejší, ale extrémne ambiciózny. Vidíš to na ňom, že má dobré nápady, že ide za tým svojim cieľom a za pár rokov ťa môže úplne predbehnúť a ty by si tam sedela, že no, môj chudačík, vieš. Takže keby, že ja by si všímam na to, aj na teho by si to všímam a v tom ma neustále akože nutí k tomu, aby som si ho vážila a ho rešpektovala. A to je to, že on je veľmi ambiciózny, že má veľa cieľov, že vie, čo chce robiť, že keď niekedy stagnuje, tak to ako keby netrvá dlho a veľmi rýchlo sa spamätá a vymýšľa nové veci. Dokonca robí veci, ktoré by som ja neurobila, že riskuje častokrát aj proste s peniazmi sa nebojí proste ísť do projektov, ktoré vie, že bude robiť zadarmo, ak nie za minus. Takže ja si toto na ňom vážim, no, že on práve má túto vlastnosť. Jak vlastne ste sa dal dohromady? Máte nejakú historku? Proste ste začali jezdiť spolu stand-up. Nie, no, boli kolegovia od roku 2015 a normálne sme sa akože poznali, že kolegovia som bola dokonca vtedy vydatá. On sa mi zdal opäť taký namyslený, arogantný hajzel, vôbec mi neprišiel ani vtipný, ani nič. Až počasie, keď som akože počúvala jeho vtipy, tak ja som začala tak smiať dosť na jeho humore, že akože, ale bol to stále iba kolega. Asi 2-3 roky sme úplne, že nič neriešili, normálne sme šli na team building, ja som si, že na nič nedávala pozor, tak ako si nedávam pred ostatnými 15 kolegami. Že vlastne tak, že som si tak vravala, že on už ma videl úplne v najhorších stavoch, to už je úplne jedno. A potom, jak si sa ti stalo,
Ja som ti tak schudla po tom rozvode a on si asi povedal, že ejha, hojca. Ale nie, no bolo to tak tesne po rozvode, keď sme nadviazali vzťah. Ja to vždy tak hovorím, že my sme ako keby začiatok vzťahu mali taký ako komara jeho hostiteľ, hej, že on prišiel vždy v noci, nacícal sa a ráno odišiel. Mne už ostalo také nepríjemné svrbenie, takže, ale potom vlastne ako tento vzťah prebiehal. To tak bylo? Akože real? Áno, my sme boli tí priatelia s výhodami, či s bonusom. Hej, áno, áno. A sme si, ja som si ešte hovorila, že v žiadnom prípade, že by som sa do ňoho aj zalúbila, nikdy, nikdy. V momente, ako som povedala túto vetu, som si uvedomila, že niečo je zlé. A potom som ja bola do ňoho tak zalúbená, on, že nie, nie, ty máš dieťa. A dlho sme sa takto naťahovali, že ja áno, on nie, potom on áno, ja že nie. Také trošku divoký aniel. Ale to bál toho, že máš dieťa? Akože hej, potom sa mi aj priznal, že tam to, akože to zohral dosť veľkú lohu. Tak on bol 12 rokov slobodný, mal iba myslím, že jednu, dve frajerky max, čo stále vypovedal o tom. A mala by som si to pripomínať, keď riešime problémy aj dnes. Ale takže on vôbec nebol nejaký, že poďme teraz skočiť do toho. Nebol vytrenovaný, zvyknutý na svoj život, staromladenecký. Ale vidíš, zlomila som ho nakoniec. Ale nie, znie to hrozne zúfalo, keď to takto poviem, ale nespravila som po niekoľkých mesiacoch aj na pomoc mojich priateliek to, čo veľa žien podľa mňa už urobí, keď sú úplne že zle na tom, že som povedala, že a dosť. A vypla som komunikáciu, nejaké veci, že vlastne som si povedala, že by som chcela mať tú hrdosť už predsa len vyššie, že nejdem sa tu ja už s niekým doťahovať. A to trvalo myslím, že týždeň. A potom už prišiel rovno s taškou ku mne do bytu, hodil si tam tašku, ani som nevedela ako, som uprala trenky, takže to je príbeh. A začal covid, takže. Ale jako myslím si, že lepší jako asi, když ten člověk má pochyby o tom, prostě ano, je to žena s dítětem, měl bych se nějak asi být jako zodpovědně, než někdo, kdo jakoby vůbec nebere ohled na to, že máš jako dítě, skočit do toho a pak je úplně jako, že neví, která bijem. Přijde, že jako zdravější přístup mít obavy, než do toho skočit. Co myslíš? Ano, možná se mýlím. Určitě je to zdravší přístup, že pre uvedomiť si, že je to veľmi zodpovedná úloha. Ja sama som s tým bojovala, aj celkovo prvý rok sme dosť akože bojovali aj v tom vzťahu s tým faktom, že ako teraz urobiť to, aby to celé fungovalo a ladilo. A určite to nebolo také jednoduché, ak si mnohí predstavujú, a že je aká super rodinka. Nebolo to jednoduché, doteraz to niekedy nie je jednoduché, lebo sú to dvaja samci v jednej rodine, rovnako bojujúci o tú moju priazeň, že oni sa v tom niekedy nestretnú a potom som tam niekde v strede ja. Takže je to niekedy náročné. Ale nebolo to fakt jednoduché na začiatku. Jo, a to řeší i jako klasický rodiny. Yes. Tady, když se jako vlastne přichází dítě, tak jako řeší to. Já jsem se teďko bavila se svým známým a on má ženu a druhý manželství, dítě mají, on má už teda jako dospělou dceru, jako z prvního manželství, a on mi říká, říkám, no co, dobrý, jako vztah, řešíte něco, terapie, takový společný a to. A on, no ona je na něj tak jako hodně upnutá na to dítě, že já vlastně si můžu dělat, co chci. Ježiš, to je problém. No. Jakože bylo vidět, že on je z toho hodně jako smutný, že spolu netráví jako čas, že ona fakt jako, že je vlastně trošku žárlí vlastně na toho syna. To je také, že my ženy se tak vieme často strátiť v tej láske materinské, lebo je to podľa mňa veľmi silný cit, ktorý ťa úplne že pohltí a napustí ťa až nad hlavu, a vlastne ty potom nevieš sa ako keby dostať k inému zdroju tej lásky tak rýchlo, že keď nad tým vedome nezačneš rozmýšľať a robiť kroky k tomu, aby si sa doslova proste odputala od toho dieťaťa, lebo nepomôže to v konečnom dôsledku ani tej matke, ani tomu dieťaťu, ani tomu vzťahu, tak to nebude podľa mňa fungovať.
Jedna moje známa, oni zavedli pravidlo, jim se narodilo dítě, oni zavedli pravidlo, že po 6 nedělí každý den ve středu večer jdou prostě spolu. To je super. No, no jakože to je úplně super, na udržení to té komunikace. Ano, ano. Já jsem velký zastánce tohto, že to dítě, aj to dieťatko, samozřejmě, že ťa potřebuje, veď pre Boha, akože keď 2 hodiny za týždeň, 24x7, koľko to je, neviem tak počítať rýchlo, ale keď 2 hodiny z jedného večera si ukradneš pre seba s tým mužom, akože ideálne v prípade, že sú tam starí rodiči, alebo dneska sú fakt profesionálne opatrovateľky, ktoré ti prídu a sa, máš pocit, že sa o ne postarajú lepšie jak ty, lebo ešte majú k tomu celú zdravotnícky kurz a všetky možné Montessori veci, tak to proste tomu dieťaťu nič neublíži. A ja tiež, veď som sa kvôli tomu rozvádzala, že som chcela, aby moje dieťa videlo zdravý, fungujúci vzťah. Tak no jasné, že niekedy vidí, že nie je dobre úplne, ale asi je to patrí k zdravému, fungujúcemu vzťahu, že sa občas pohádá, že občas neudržíš tie emócie, ale dôležité, čo sa píše vo všetkých príručkách, aj rodičovských, je vlastne, že si ich prizne tie emócie, prijať ich a ospravedlniť sa za ne prípadne. A vedieť ich ako keby dať dokopy a vedieť, že prečo vznikli a na základe čoho. No a toto tiež my robíme. Jo. No a co sa teda píše v tých príručkách? Co je zdravý fungujúci vztah? No tak to je... Teraz s dieťaťom či s mužom, lebo čítam aj také. No pro dieťa, no. Pro dieťa. Pre dieťa, teraz som čítal výbornú knihu, ktorá akože bola veľmi odlišná od väčšiny tých rodičovských príručiek, veľmi sa mi páčila. Volá sa Objavte v sebe dobrého rodiča. Na Slovensku to vydal denník N. Myslím, že aj v Čechách. A je to naozaj veľmi pekná taká kniha psychologičky, psychiatričky, ktorá úplne že hovorí aj o svojich chybách. Nehovorí, že všetko sa dá hneď. Ale základný princíp toho celého je, že uvedomte si, že vy ten druhý človek, či je to dieťa alebo partner, je dobrý človek, je v srdci ako keby dobrý. A teraz vlastne hoci čo urobí, začnite rozmýšľať s týmto fundamentom, že to dieťa je dobré. Že napríklad, neviem, sestre tam praští kocku o hlavu, tak začneme rozmýšľať, že, ale nezačneme rozmýšľať, že mám úplne sebecké hrozné dieťa, ale že moje dieťa je dobré. Prečo to urobilo? No, stratilo nervy, lebo aj ty si dobrá, ale vieš, niekedy večer stratiť nervy, keď si spočítaš všetko, čo ťa za tento týždeň čaká. Hej. Takže je to úplne, to sa mi najviac páčilo a to sa snažím aplikovať aj na to, keď mám nahneva, že si hovorím, že on je dobrý človek. Tak to si to opakujem pol hodinu a potom niečo z toho nevymyslieť. A ešte mi řekni, měla si obavy a protože já jsem, jsme mluvili s kamarádem, on říkal jako nějaké jako svoje věci, já jsem říkala, no, jako já jsem měla taky strach, jako, že když jsem se rozváděla a prostě si představ, prostě je mi 40, mám 2 děti, kdo by mě chtěl? Víš, jako já jsem si to říkala. To si ty hovorila, či ten kamarád? Já jsem hovorila, jako, že jsem měla taky strach. Okay. Když jsem se rozváděla, že prostě už jsem stará, mám 2 děti, kdo mě bude chtít jako z těch chlapů? A pak jsem zapla Kardashianky a Kim Kardashian na začátku říká, je mi 40, mám 4 děti a já, ještě, mám jenom 2. Akože, plus. Tak by mě zajímalo by mě, jestli ty jsi měla obavy, že prostě žena s dítětem, to už je prostě, jak to říct, auto s tím, s přívozkem, no, jak se říká. Akože, ja si myslím, že ten rozvod je perfektným spôsobom, ako ti úplne, že rozdrbať seba vedomie a vlastne si hovoríš úplne tie najhoršie veci o sebe a to je niečo, na čo proste podľa mňa žena nie je pripravená, lebo ťa to zaskočí, že vlastne aj keď ten vie, že napríklad evidentne ten muž urobil chybu, alebo jasné, že vždy sú obidvaja na chybe, ale že napríklad on si našiel niekoho iného a preto ten vzťah sa definitívne končí. Ale aj tak ty večer sama tam ležíš a hovoríš si, že ja som hrozná, odporná, vlastne nemal na výber a vlastne sa úplne stretávaš s takými nejakými najhlbšími svojimi obavami o sebe a toto sa proste plynule prenaša do také, určite minimálne sa tam, že zjazví to sebavedomie pri tom rozvode a netreba si to priznávať. Podľa mňa nie. Akože ja som
Ja som čítala takú knižku dobrú počas toho rozvodu, ja veľa čítam, takže už aj neviem, jak sa volá, proste niekde niečo. A tam bolo, že nemôžete to dieťa brať ako problém, ale ako bonus. A ja si vlastne uvedomujem, že ja mám úplne, že super syna, on je smiešný, vtipný, pekný, on je proste super zabavný. A to ja som povedala trikrát, že je smiešný, je. Ale som si vlastne tak povedala, že každý, kto môže byť pri tom, ako vyrastá, ovplyvniť to jeho detstvo, proste môže byť šťastný za to, že tam bude. A to podľa mňa aj ty si môžeš povedať, vieš, že... No to som si povedala hneď na to. To je úplne, presne, že tam si treba uvedomiť, že tam treba niekde z nejakého, ja neviem, z nejakého žriedla nabrať tú silu a uvedomiť si tú svoju hodnotu. A tú hodnotu aj tých detí. Ja som spíš uklidňovala toho svojho kamaráda, že ako je normálne mít obavy, ako priznať si je, ale pak v zápäti ako si to nejak ako racionálne všechno. A teraz si ešte sama s deckami? Jo. To je super, prečo tak dobre vyzeráš? No, podľa mňa, že ja v poslednom čase mám zase také oné, že myšlienky, že vlastne keď je žena sama s tými deťmi, aj v tom svojom prostredí, tak ja keď som žila sama s Damianom, ja som mala stále poriadok. Stále som proste stíhala. Som stíhala vtedy 3 roboty. A teraz mám aj neporiadok a je úplne nestíham už tak veľa. A vlastne jediné, čo sa zmenilo, že pribudol Teo. Ale zase máme oveľa viac radosti a niekedy proste v živote to tak je, že musíš niekedy vyvážať tie veci, ktoré máš pocit, že tak, toto je ten môj život, toto som ja, lebo je tu proste upratané, nikým sa nehádam, ale vyvážiš to za to, že koľko to vlastne prináša tej lásky, šťastia, radosti, bláznostva, lebo to sa dá jedine zvážiť. Áno, určite. Plus mi teda. Ešte mne zajímá, pretože ty si vlastne v tom v prvním vztahu zažila nevieru, tak stejne tak... Jestli stejně tak, jak jste řešili finance, nebo řešíte finance ve vztahu, tak jestli jste si řekli, co je pro vás nevěra, jestli jste každý definoval spolu, co v ní, protože každý to nevěru vnímá hodně subjektivní. Pro někoho je to to, že se s někým píše na Instagramu, pro někoho je to, že někdo prostě se do někoho zamiluje, pro někoho je to, že někdo s někým má sex, prostě. Jestli jste si řekli s Teodorem, co pro každého je nevěra a jestli jste třeba schopný nebo nějakým způsobem respektovat tu nevěru a tak dále. Ano, povedali jsme to velmi jasně, protože Tejko má... No jsem nemusela takhle dlouho ptát. Ale jsem pěkně to porozprávala. Já rada počívám češtinu, je dlhšie kludně. Ako, no, Tejko má velmi také... Nech sa povedať, že vyhranené, nie je to správne slovo, ale on bol vychovávaný 3 ženami. On je akože veľmi, veľmi slušný, veľmi taký distingovaný a zásadový. Niekedy až je to veľmi na škodu, lebo keď ideme parkovať, tak sa to robí na 20 krát, aby to bolo presne 5 cm od tej čiary a od tej a nikdy zle. Má také proste ukotvené zásady a má ich aj v tejto akože v oblasti neverí, že pre ňoho proste hociaké prekročenie nejakých hraníc, čo, či to je písanie, či to je neviem aká pusinka na ústa, tak to je pre ňa už nevera a to mi teda aj jasne páš, to by nedokázal určite prekročiť. A ty, jaký k tomu máš názor? Tak ja taký ambivalentnejší, no, musím povedať. Tým, že ja som taká, že ja je veľa tak čítamci, aj nejaké príbehy, aj všelijaké seriály človek si pozerá. Aj mám kamaráta, ktorý je polyamorný, že má viacej vzťahov, tak samozrejme ma to nutí rozmýšľať na celkovo nad konštruktom monogamy, aj filozoficky ma to zaujíma, ako sme sa k tomu dostali. Kultúrne asi. Kultúrne, áno. No a ja som taká, že tak určite monogamný vzťah ja považujem za vydobytok modernej spoločnosti a za to, čo nás ako keby dokáže udržať pokojných v tom priebehu života. A už je len na tom danom človeku, ako veľmi je to pre neho dôležité, ako veľmi si to váži. A keďže ja si Teodora veľmi vážim a ho uznávam, tak v tom prípade by som ja sa nedopustila neveri. Hej? Ale kebyže som s niekým, ktorý mi povie, že ktorý by započal tú debatu, že a poďme sa baviť o tom, že čo je vlastne nevera, tak neviem, či by som nevedela povoliť tie hranice.
A neviem to sebe podať, keby prišiel do tvojho, ale mám pocit, že tuto mám takú, akože, takú uvoľnenú gumičku vo vlasoch, že tam by sa akože vedela, by som sa podľa mňa hýbať. Uh-huh. Ale možno som len, možno mám len silácké reči, akože. Jak si človek predstavuje, v prvom manželstve som si predstavovala, že Ježiš, no ja keby som ho nachytala s niekým, tak ja normálne ich tam zabijem obidvo a celé toto. A keď som ich nachytala, tak som bola taká, že dobre. Nič som nespravila, nič absolútne. A že co znamená pro tebe neviera? Jako je to to, že človek má jako potřebu více lásky k více lidem, nebo nevěra, jako je vždycky chyba jednoho, nebo to je chyba dvou. Jak to vnímáš, to nevěra? Pre mňa to má úplne jednoznačné, jedno jediné vysvetlenie, ak sa bavíme o slove nevera, tak to je to, že sa spreneveríš tomu človeku. To znamená, že ako keby na chvíľu Zradiš, alebo úplne odídeš z toho prepojenia, čo máš s tým človekom. To je pre mňa dôležité. Uh-huh. Takže či už to je, ja neviem, možno skôr by som odpustila nejaký jednorazový sex, keď bol opitý, ani neviem, jak sa volala, ani jak vyzerala. Ako keby on si tam vypisoval 2 mesiace s niekým na Instagrame, vie, čo tá žena raňajkuje, vie, čo večeria, vie, kedy chodí na záchod, tak toto by ma nasralo ešte viac. Tam by som sa cítila zradená. Jasně. To je zajímavé, jak vlastně pak tu nevěru vnímají lidi, kteří mají konsenzuální vlastně nemonogamní vztah. Mm-hmm. Jakože se to jako řeknou prostě, můžeš si dělat, co chceš, já si dělám taky, co chci. Oni už tu nevěru vůbec vlastně, ten koncept toho slova vnímají úplně jinak. Akože tuto jsem já taká, že veľa jsme se aj bavili s tím mojím kamarátom, Matějem Makovickým, kterého já... Že už to nevnímá jako zradu. Ano, ale že to musíš mať prostě... Ja to vnímam, že on má úplne iný mozog, proste úplne inú nadstavbu, jednak proste je to sociolog, ktoré má neuveriteľné rozpätie filozofického, psychiatrického, psychologického kalibru, že vlastne to prisudzujem to skôr inteligentnejším ľuďom, ktorí dokážu, že zároveň ostať prepojení, mať plnohodnotný vzťah, lebo to nie je o tom, že teraz... Že som chcel povedať o nadávku. To nevadí, môžeš. Nadávame tu, že jebeš s každým, hej, ale proste to nie je o tom, to je vlastne to je o tom, že máš niekoľko plnohodnotných vzťahov, hej, akože viem, že napríklad 2 sa úplne, akože to si ešte niekde vo vesmíre viem predstaviť, ale on keď napríklad mi povie, alebo aj niekto, keď počujem poliamorných ľudí povedať, že vlastne teraz je tam s ňou niekto iný a som rád, že tam je, pretože ona tam nie je sama. Že čo? Si povieš, že vlastne, že ty si rád, že on, že tam ide naozaj hlboko ten záujem od toho druhého človeka, že ona tam nie je sama, tak tebe nevadí, že tam je niekto iný. To je úplne super. To už je úplne iný level. No. Na to sa nevyhovoríš v monogamnom vzťahu. Som bol taký sám na tom hoteli. No, ty si tam nebola. Ano, myslím si, že ty vlastně naše kulturní kořeny, to křesťanství a ty jsou tak hluboko v nás vlastně, že co je láska, jako koncept lásky. Co to je, že ty patříš mně, jestli to je ta láska, anebo láska je to, že já jsem rád, že ty si užíváš teď čas s někým. To je strašně úplně náročné. Jakože, a jakože to, že si užíváš čas, ani nemusíš bez někoho, to někdy. Já sama bojujem s tím někdy, že přitom potom si přijdem, že jsem zlý člověk, lebo mi přijde, že někdy, když mám zlý deň, tak mi vadí, že někdo jiný sa má dobré. ale nie, mal by som sa vlastně z toho viac asi že tešiť a na tom sa snažím tak po svojom čase pracovať, že aby ja som tú svoju nejakú negativitu, ktorá sa mi nahromadila niekde z prostredia, neprenašala na ostatných, lebo to nie je vôbec dobre. A nie je to zdravé, je to skôr také manipulatívne správanie, že vlastne teraz sa ti niečo stane, tak chceš, aby ten druhý a s cílou mocou to prežíval s tebou a bol v tej depke s tebou. Akože jasné, že je nejaké to, že má ten druhý človek prísť, porozumieť a pohľadiť a povedať, že chápe, že to je teraz ťažké. Ale nemôžeš ty od neho čakať, že on bude v prdeli s tebou. Mne Teodor ma v podstate, on to stále hovorí, že on ma zbalil na kolienka s vajcom,
Lebo on akože fakt, že to sme boli spolu, že chvíľu, a on mi urobil kolienka cestovinu s vajíčkom. Uh-huh. Akože reálne teplo najjednoduchšie, to najjednoduchšie jedal. A je on, že tu si sadni, vieš. A tak mi to podal. Aj lyžičku mi podal. Či a stačilo to? Ja som bola hotová. Tak, a kde máš snubný prst? Proste to sú, že také veci, len toto môže byť presne zradné zase, že sa uspokojíš s malom. Lenže môže to byť zradné aj v tom, že už si začneš zvykať, že jak to je dobre. A to sa nám často, že nám stane, že ja som si tiež pri tiekovi tak zvykla, že vlastne on už všetko zvláda, on už všetko vie urobiť a potom, keď to raz neurobí, tak joj, ale som nahnevaná. Joj, veľmi. Ešte si ťa dotýkají komentáře ohledne tvý postavy? Tak niekedy, hej, no tak takto, keď mám PMS-ko a veci sa tu zúria mi hormóny v maternici, tak akože sa ma dotýkajú to, hej. Ale hlavne také detaily niekedy, keď niekto mi napíše, to je strašné a väčšinou mi to napíšu ženy. Pre Boha, však to akože my musíme byť na sebe, ako sa hovorí, kráľovná má kráľovnej napraviť korunu, či jak to je. Mhm. A proste mne ženy dokážu napísať na fotku, alebo tak, že keď niečo držím, niečo som robila s rukami, ale že preboha, fuj, aké máš tučné prsty. A je, že ty, koks, tak takýto komentár ma dokáže, že na pol dňa zložiť, že nad tým rozmýšľam, teraz ruky schovám, že neprepáčte, nemôžem nespracovať, ja mám tučné prsty. Proste, že takýto skôr také detaily ma dokážu, vieš. A to asi súvisí s tým niečo, že čo som niekde v detstve počula a teraz vlastne ty si to už nepamätáš, ale potom to niekto náhodou niek tak akože ja, ide okolo toho a tebe sa to Takže tak, no. Ty jsi zmínila svůj podcast 90-60-90 a když jsem poslouchala nějaké díly, tak ty vlastně používáš jako slovní spojení boj s váhou. Nebo prostě, a i v rozhovorech jsem to zaslechla, boj s váhou. A říkala jsem si, jestli to je jako se rovná boj se sebou. Jako se sebou sama? Nebo jak určitě, to vnímáš? Určitě je to aj boj so sebou samým, lebo ja si úplne vedomá, že to samozrejme, s čím som staršia, hej, to už prichádza už tá 30-ka ako úplne na dve, tak ja si vedomá. Prosím, môžeš mi to neříkať? Mňa už je 40. No, vyzerá, že ja vyzerám na 60. Ale nevadí. Ale je to tým, že čo sme sa bavili, prepáč. Že boj so sebou, áno. Ja si uvedomujem, že ako keby v tom, že ja mám nadvahu a mám ju, presne viem odkedy a presne viem, že je to od 8-7 rokov, keď sme akože žili s otcom a nebolo to easy, tak že úplne si uvedomujem, že tá moja aj tá nadvaha aj súvisí s tým, ako mám ja spracované svoje vlastné detstvo. Aj to, že vlastne už trikrát v živote som schudla 40 kg a potom som ich pribrala. A je to s tým, že mám stále akože nezdravý vzťah k tomu jedlu, že mám strašne výčitky, keď ho jem aj. A fakt akože nejem veľa, že akože fakt nejem veľa, akože jem v podstate dosť málo. Aj snažím jesť zdravo. Ale vôbec to moje telo, ako čím som staršia, tým menej funguje, tak ako by som od neho čakala, že pokiaľ nejdem na nejakú drastickú redukčnú dietu, tak to nefunguje. A vlastne teraz v tomto období som prvýkrát v živote ani o tom moc nerozprávam, ani nechcem o tom moc rozprávať, ale naozaj sme sa rozhodli aj s tým, tak zmeniť ten životný štýl a nie je kvôli tomu, aby sme chudli, ale kvôli tomu, aby sme proste zdravo žili, že jeme strašne veľa zeleniny, ovocia, varíme si veľa a proste snažím sa úplne zmeniť ten vzťah nejak k tomu jedlu, aj k tomu telu. Že a preto to máš pravdu, že ten boj s váhou a boj so sebou samým, to je niekedy častokrát spojená nádoba, no. Mm-hmm. Takže ja som dělala rozhovor s českou influencerkou Sugar Danny, neviem, jestli znáš. A ona má taky řeší jako svoje tělo, má nadváhu. A ona mi vyprávěla vlastně jaký komentáře to stávalo jako dítě, jako od rodičů, od prarodičů. A říkala jsem si, že to je absolutně pochopitelný, proč ona má nezdravý vztah k sobě a ke svému tělu, že tam je někde nějaký takový těžký trauma, takový blok vlastně, který vlastně se úplně jako tě zablokuje
A ty vlastně vůbec jako si to ani neuvědomuješ jako vědomě, že to funguje na nějaký podvědomý bázi. A zároveň jsem poslouchala nějaký tvůj rozhovor a ty si říkala, že když jsi žila u tety, tak si mohla sníst jenom půlku něčeho, když to ten pes mohl sníst celý. A říkala jsem si, jako, že to je takový psycho, že... Psycho. Ano, ano, bylo to psycho, hej. A to, jako, že to je šťastný ten jemnější komentár, čo som ja dostala na telo, keď som bola malá. Vieš, že tam to začalo naozaj v tých 7 rokoch, 6, 7, keď môj otec, akože bol, síce bol opitý, ale vieš, ty ako dieťa to nevieš. To je proste tvoj oco. Akože vtedy to bolo, že on mi prvý začal hovoriť, že ak som tlstá svinia, neviem čo, zatváral ma do izby, nedával mi vždy jesť, tak ako bratovi. A to sa zapíše do roleku, no. Akože také veci sa zapíšu. A potom už potom akože aj tie nevinné v úvodzovkách komentáre od môjho starého otca, ktorého akože si strašne vážim. Veľmi ma podobnú povahu mal teda ako Tejko. Že uvedomím si úplne, že som si vybrala muža podľa môjho starého otca, ktorý ako mi nahradil v tom správnom období na niekoľko rokov otca. Tak on mi hovoril vždycky, že tu ja keď som bol na vojne, som nemal také stehná, ako máš ty. Vieš, a tak akože, že... Tak ale to bol jeho spôsob, ako mi akože ukázať, že sa u mňa stará, že by chcela, aby som bola tiež ako keby pekná, tak ako to tá jeho generácia vnímala. Nemal som šancu ani dispozíciu, ani kapacitu na to sa vtedy s ním o tom rozprávať, lebo sama som to nechápala v tých 11. Ale dneska už by som to určite urobila. Akože aj to radím ľuďom, že ak funguje v nejakých takých vzťahoch, kde príde starý otec a no Ježišmaja, jak to vypadá tariť? Tak nie, tam treba sa komunikovať. Jasne. Akože keby mne toto v 30-ke niekto urobil, tak by som bola, že A stalo sa mi aj teraz akože neskôr. Ja si pamätám, že keď som išla s bývalým manželom prvýkrát ku jeho babke, ktorá už vtedy mala akože vyše 80, tak prvé čo, keď ma videla v miestnosti, kde bola celá rodina, povedala, no však to veď, keď vy spolu spíte, ty si naň ľahneš, tak aj priľahneš. Takže to bola taká situácia. Nie moc vtipná pre mňa, ale smiali sme sa všetci, lebo tak to býva na rodinných oslavách, keď vás niekto urazí. To je hrozný. Ale akože je to nepríjemné, ja vždy vyzývam ľudí, ktorí to zažívajú, že aj taká oslobodená od tej skutočnosti, že vlastne nemám ja rodičov ani nejakú rozvetvenú rodinu, s ktorou by som sa stretávala, tak, že keď sa niečo také deje, tak to proste treba adresovať a sa prosprávať s tými ľuďmi. Ale poviem pravdu, že už som to ako keby po všetkých dietách, ktoré som držala, už som to nie, že vzdala, ale proste som si povedala, že už naozaj ja nebudem jesť iba kvôli tomu, aby som chudla. Akože je to milý, príjemný doplnok k tomu, ale nie, nebudem to kvôli tomu robiť. A ďalšia vec, ktorá sa málo hovorí, že vlastne nemusíš sa hýbať kvôli tomu, aby si chudol, ale hýbať by si sa mal kvôli tomu, aby si sa cítil lepšie. Aby sa cítil psychicky lepšie, aby si mal pocit, že si niečo urobil pre to telo. Jedna vec, že na dôchodku nechcem mať 400 eur dôchodok a nechcem proste s francúzskou barlou ísť aj do vedľajšieho obchodu. A na to sa proste potrebuje človek hýbať a dostať to telo do nejakej formy. Takže kvôli tomu, ako ale som si to tak teraz... Už nedržíš diety? Nie, nedržím dietu, iba zdravo žijem. Nefungujú, ne, diety? Tak fungujú niektoré tie drastické, redukčné. Dlhodobo nefungujú, čo som živý príklad toho, takže nemyslím si, že dlhodobo fungujú. Samozrejme, niekto môže mať takú obrovskú vôľu, že sa rozhodne po zvyšok života už jesť len bielý jogurt na raňajky a potom na večeru platok syra, ale ja tak nechcem žiť, proste. Ja som stále rozmýšľala nad jedlom. Stále. Akože väčšinu svojho života vlastne, keď som držala dietu, tak jediné, čo robíš, je, že iba stále v kuse rozmýšľaš nad jedlom. Čo budem jesť? Koľko budem jesť? Prečo to budem jesť? Či teraz ma to proste moc ovplyvní, že to budem jesť? Ako budem vyzerať, keď zjem tento biely jogurt? Vieš, že proste tam vlastne to je úplná kontra, to nefunguje. Tam vzniká ten nezdravý vztah. Myslím si, že áno. Ale ako stále to hodnotím z veľmi laického pohľadu takého človeka, ktorý možno si tým iba prechádza, zisťuje tiež. Preto som si vždy vážila ten podcast 90, 60, 90, lebo aj keď tam bolo veľa odborníkov, tak vlastne aj oni mi veľa tých čakier otvorili, že čo sa, ako to vlastne sa celé správa a funguje to. Co to vlastne znamená ako neutrálny vztah k telu? Existuje niečo takového? Neutrálny vztah k telu, že ja som teďkom použila to slovo, že
Když se mě jako ptal host, já jsem se ptala na to, co má na sobě rád, co nemá na sobě rád. A on se mě zeptal zpátky, já jsem řekla, že jako vždycky jsem to tělo nikdy se moc neřešila, že jsem měla neutrální vztah. Pak jsem se zamyslela, když jsem stříhala ten rozhovor, a říkala jsem si, že to je vlastně blbost, že nemám neutrální vztah. Jakože ano, neřeším teď svoje tělo, ale ve chvílích, kdy jsem ho řešila, tak jsem ho řešila celkem jako aktivně. Mm-hmm. A to, že to teď neřeším, neznamená, jako, že to je neutrální vztah. Že mm-hmm. to je prostě, že jsem použila jako špatný slovo možná, že nejde. Ale jakože existuje to body neutrality, že vlastně nie si ani úplně na tej stránke body positivity, že úplně jakože miluješ to svoje tělo, ale ani si není, že v nějaké hlboké depke. Ono to celé toto má takú veľmi fluidnú povahu, tieto názvy, hej, že to celé tak akože je na vode a je to také, že musíš si to ty individuálne zobrať, že čo je z teba, čo, ako to vnímaš a hlavne si myslím, že nedá sa byť úplne čierno-bielý, že nemôžeš byť, že tak a ja už som body neutrality, ja už nič necítim k svému telu, že jasné, že furt sú dní, kedy si úplne, že body negativity a potom sú dní, kedy, že okej, okay, že dnes vyzerám dobre. Takže. Ale ja to mám třeba jako i k nejakým kritickým částem svého těla, že ja nemôžu říct, že neviem, nemiluju svoje bříško, protože já si prostě večer najím a teďko vyvalím to břicho, tak na něj koukám a mám ho strašně rád. Jakože to je spíš takový ambivalentní, jakože nemám ho ráda, že prostě tam je a nikdy jsem neměla plochý břicho, ale zároveň se mi vlastně ani nelíbí plochý břicho, jako mám ráda, když žena má bříško, tak vlastně úplně si říkám, tak co teda? No, to si musíš očistiť od tých nánosov, čo je podľa mňa beh na dlhé trate, od toho, že čo vlastne máš rada ty a nie to, čo máš naočkované v hlave spoločnosti, ktorá to do teba, že každý boží deň buší cez všetky časopisy a sociálne siete. Takže to je podľa mňa ešte ťažšia cesta, že ja tiež mám napríklad radšej plnšie ženy, akože že sa mi páčia osobne, že celkovo aj v umení sa mi páčia krivky, ktoré sú oblé, rôznorodé. Ale na sebe to keby neviem prijať. A to je akože, vieš, to potom kde sme, akože. Ja si teď všímam tetování, pretože sa učím tetovať. Ty máš celkem dosť tetování. A taky registruji to, že každý človek k tomu tetování má nejaký svoj vztah. U tebe je to, že skrašluješ telo, anebo ho naopak zakrýváš tým tetováním. Nebo je to iný dôvod? Akože ešte som nezakrývala, ale už som nad tým rozmýšľala, že ako keby niečo by sa dalo zakryť vlastne tým tetovaním, ale mne sa to veľmi páči, mne sa to veľmi, veľmi páči. Páči sa mi tetovanie a páči sa mi ten efekt, čo to má, že vždy si dám niečo také, niečo malé, alebo niečo tak, že čo má nejaký hlbší význam pre mňa a má to akoby posilní v tej danej oblasti. Áno, áno. Že veľmi má to, akože cítim v ten vnútorný impact, že doslova myslím, že tá energia, ktorá pristane na tom tvojom tele, sa nejakým spôsobom prenáša. A či už je to jakékoľvek placebo, je mi to úplne jedno a vždy som sa po každom tetovaní cítila lepšie. Takže... Ja to mám taky, tak akože to je pre mňa až terapeutický. No, áno, áno, presne, presne. Mm-hmm. No. A už som dlho nebola a už, akože, už musím ísť. Musíš do Prahy. Prídeme. Prídeme. Odtedy akože mám furt nejaké problémy s dôchodcami, že som sviňa progresívna, špina špinavá a ja to musím potom vysvetľovať 8-ročnému dieťaťu. Akože kričal za ňu, aby zastavila, že bože, čo sa to deje s týmto Slovenskom. Čaputová, LGBTI propaganda, Soros. Ja mám udať, kde ten človek sa nachádza. Akože z policie, že čem, kde je mama. No, neviem, no. Tak mi povedzte, tak kedy vás teda týral, v akých rokoch? Predala som to so 60-tisícovým dlhom. Veľmi šikovne to právnicky ošetril. Ja som zažila dní, kedy som mala, že euro na deň. Už neposloucháš Kontrafakt? Pre ktoré tie texty kedysi mali význam. Ako hľadať šťastie
pri tom všetkom, čo musíš riešiť, ako máš vyzerať. Akože mi písali odporné veci, podľa mňa, z ktorého by niekto mohol skončiť na psychiatrii. Obvinil mňa, že ako sa o neho nestaram, o toho mojho syna. Že nepomohlo mi úplne vtedy ten rytmusov komentár. No. Tam vlastne sa vyvinuli všetky tie moje názory homofobné. Sme sa učili, že so satanovými rohmi ti tam robia dory tricin, ty kokos, alebo čo. Po tých toľkých rokoch týrania konečne sa podarilo, že on ju zbil na verejnosti. Ona odišla v takomto momente, keď my sme podľa mňa, že najviac sme po nej túžili a sme ju potrebovali, že našiel tie tri fotky či dve fotky v peňaženke jej. Tam som sa najviac modlila, aby mama prišla. Že to už potom boli navždy. Ti spôsobuje fyzickú bolesť. Tam, čo sa deje s psychikou tej ženy, určite som im to obidvo musela akože odpustiť. Tvoj otec dělal zlý věci. Byl to zlý človek? Je len jeden človek v mojom živote, k tomu neviem odpustiť. V akej situácii k tobie život nebyl spravedlivý a co ti pomáha sa s tým vyrovnať? Môžeš si spraviť takú tabulu? Ďakujem, Simona, za rozhovor. Ja ti moc ďakujem. Veľmi milé. Ďakujem.